Čiže čaute ľudia u ďalšieho videa. Dneska je, koľko je? Je polnoc a ja tu teraz točím video. Viem, že vyzerá ako keby bol deň, ale je polnoc. Konkrétne som musel čítanie psíčka a mačičky, ale stratila som jej knižka. Som to ale pepekáč, tak poviem. Som to pepekáč. No a pretože sa mi stratila knižka, našiel som tu niečo iné. Túto knihu, a neviem, proste som ju našiel. A povedal som si, že čo keby som vám vysvetlil, že ako vlastne začal Messi a vôbec nemusel hrať. Ako isto všetci viete, 8-násobný držiteľ zlatej lopty Lionel Messi. Viem, v dnešnom videu ma neuvidíte až tak lepšie, skúsim byť takto, dúfam, že sa nezrídam. 8-násobný držiteľ zlatej lopty Lionel Messi. Je to jeden z najlepších hráčov, ktorí kedy existovali za celú históriu futbalu. Je to jeden z top 5. Je tam s tým aj Cristiano Ronaldo, povedzme, že ešte Ronaldinho, alebo takíto hráči. To už by skôr viac poznajú chalani ako baby. To je jedno, ja vám vysvetlím dneska kariéru Lionela Messiho. Ako všetci isto viete, jeho základný klub je Barcelona. Leo Messi je Argentínčan a začínal v argentínskej akadémii. Tam o ňom ešte v podstate nikto nevedel. Ale keď si Messiho všimli agenti v Argentíne a videli, ako tam má možno 14 rokov a drtí tam, že je možno 18 ročných, to na tú dobu bolo celkom ako dobré. Tým pádom Barcelona zobrala svojich dvoch najlepších agentov, že nech ho idú pozrieť. Messi tam hral v tej základnej zostave, jeden jediný zápas tam hral, jeden jediný, chcem podoknúť. 2 góly, 1 asistencia, 3-0 výhra. Toto boli na 15-ročného týpka neskutočné veci. Toto bolo niečo lepšie, než je teraz Lamine Yamal, čož pozná podľa mňa aj každá baba. Neviem prečo všetci sú do Lamina Yamala, tak poviem, ja mám tiež rád, ale nie som do ňoho, pretože Messi za mňa bol proste the GOAT. Lionel Messi, všetci vieme, že teda potom prestúpil do tej Barcelony a v Barcelone sa mu veľmi darilo. Hral tam, ak nie... Čakaj, ja si to pamätám podľa FIFA, lebo ja som mal veľa FIFA. Hej, on tam hral od roku 2012, vlastne keď som sa ja narodil, až vlastne do roku 2019, čiže rok pred covidom. Hej, to bolo 2020 tak nejak. A potom ho čakal prestup do práve Paris Saint-Germain. Lionel Messi bol dobrý aj v Paris Saint-Germain, ale priznáme si, všetci takí tí futbaloví fanúšici vedia, že Leo Messi ako prestúpil do Parížu, že nie je úplne najlepší. Messi teraz hrá samozrejme v Inter Miami. Ja vám tu ukážem nejaké fotky vlastne, keď bol ešte mladý, keď bol ešte dieťa. Vlastne, ako som hovoril, začínal v akadémii v Yamaha. To je nejaké argentínske mesto. Messiho rodina bola veľká, boli vlastne až 8. Asi to, no to je jedno. Proste bolo ich veľa. Messi sa narodil v roku 1987 a začiatky boli, on hneď v 3 rokoch začal hrať futbal, to je niečo neskutočné. Ja som začal v 7 a stále som úplne jeli to. Vlastne Messi začal hrať futbal, tuto je jeho sestra, neviem jak sa volá. Messi, tuto mohol mať možno 5-6, začal hrať futbal, začal sa tomu venovať. No a keď už mal v podstate 14 rokov a už bol proste starší a vedel hrať, tak vlastne už ho tam zobrali do takých tých väčších akadémií, ako je tuto. So spoluhráčmi Newell's Old Boys vlastne ho zobrali. Tuto ešte preskákam. Old Boys tu niekde je. Môžete si to stopnúť a pozrieť. Dobre. A vlastne potom si Messiho vlastne zobrali kvôli jeho mame, lebo tak chcela ísť do Barcelony. Toto neviem, čo je zasa Sibaka fotku. Toto sú je v tej akadémii. Toto vám ukázať nemôžem, pretože to proste nemôžem. A vlastne tuto je Lionel Messi v Barcelone. Prvýkrát
Celkom sa podobá na to, že mal vtedy 14 rokov alebo také niečo. Vlastne Messi potom bol prvýkrát nominovaný v 16 do argentínskej tej onej. Vtedy tam boli takí hráči ako Mascherano a takí hráči. Možno niektorí poznajú, možno nie, verím, že skôr väčšina nie, ale to je jedno. A vlastne, keď on prestúpil do tej Barcelony, hral tam 14 rokov, podarilo sa mu 5-krát vyhrať Ligu majstrov, čiže Champions League, 8-krát zvíťaziť v pohári La Liga. Na to, že Real Madrid vtedy mal k dispozícii Bale, Benzema, Ronaldo, plus Modric a nejaký takýto tí hráči Casemiro, myslím si, že dobre. Na to, ako je Barcelona teraz, to proste, ako predali Neymara do Parížu, ešte trošku. Suárez, a keď už tam bol iba Messi, to už dole vodou išlo. A keď odišiel Messi, tak poviem, boli tak trošku v riti. Sorry. Zase nemám ani korunu, vidíte. Zabudol som dať like, odber. Nie, ešte nekončíme. Dajte like, odber. Strašne, lebo keď to nedáte aspoň ten like blbý, tak ja proste vidím, že to nechcete. Že na to kašlete. Akože môžem to vidieť aj po zhliadnutiach, ale to mi je jedno. To vy takto kliknete, to ma nudí. Vypnete. Čuky, idem pozerať nejaké TikTok dance, ne, vole. Tu, nie. Proste dajte aspoň like, to je všetko, čo chcem, a zazdieľajte to jednému svojmu kamarátovi. Jednému. Dobre? Jednému. Like a vlastne nemusíte ani odber, tých máme dosť veľa. No, samozrejme, oproti takému Mr. Beastovi sme úplný bobek, ale to je jedno. Trošku som zachrypnutý, je to na mne vidno. Ja viem, no špali. Sorry, dobre, už idem späť. Čiže k Messimu. Messi bol vlastne hráč Argentíny. A keď vlastne on nastupoval za reprezentáciu v roku 2014 na World Cupe, bol vo finále proti Nemecku. Vtedy tam hrali takí hráči ako Thomas Müller, kto tam ešte mohol hrať, Mario Götze, Mesut Özil a takýto. Všelijakí takí tí svetoví známi hráči. Mám pocit, že vtedy tam hral, vlastne Schweinsteiger, ja som blbý. To je jedno, proste tam hral, bol vo finále, skončil druhý, nevyhral to. Ale ako všetci vieme, v 2024 to čo? Napíšte do komentáru, veľa vie. Začína sa to slovo na V. Aj po anglicky, aj po slovensky. Aj po česky, takže keby tu niekto bol Čech. No, spravil V a bol šťastný. Potom išiel z Kataru preč a vlastne doteraz hrá v Inter Miami. Vyhral aj zlatú loptu, ďalšiu, 8 teda. A je teda najlepším hráčom, čo má najviac proste tých trofejí. Najviac toho má 8, to je veľké číslo. Takže to je všetko. Dnešného videa, dneska to bolo zase trošku kratšie. Upozorňujem, cez tieto prázdniny vyjde ešte jeden špeciál z nejakej hry na Xboxe, takýto vlog, alebo niečo takéto proste. Inak mimochodom, keby ste sa pýtali, prečo som taký čierny, pred 2 hodinami som, nie 2, 5, sorry, som mimo úplne. Pred 5 jakými dovolenkami hodinami som prišiel z Turecka, som černý, spálený, pália ma ramena, to sú svaly slabé, teda čo? No hej, proste som celý černý. Dobre, max, čo mi tak pomohlo, je to, že som nikde neskončil a že žijem a že som zdravý. No, keď ste sa pýtali, prečo nosím okuliare, moja tvár vyzerá jak slonie hovno, tak to poviem, som úplne škaredý, jak neviem čo. Ja vám to ukážem, nedovracajte sa. Celý som obodkovaný do rytí, jak neviem čo. Sorry, že tak nadávam, ale proste je to pravda. Dobre, to je jedno. Čus, like, zazdieľaj kamošovi a čau, uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus.